Ide. Nie. No, sme v štúdiu a čo robíme? No a čo sme v štúdiu, tak nahrávame naše pesničky z fričkoviec, ktoré sme zozbierali od našich pamätníkov. Naskladali sme si vlastné texty, takže sa tešíme, máme tu krásnych muzikantov. Ďakujeme aj nášmu tu na prítomnému kameramanovi, ktorý nám to všetko sprostredkoval, náš vydavateľ. Neviem, či mám vydosť. Takže všetci sa spolu dobre cítime. Takže už čakáme, takže čakáme na hudobníkov, správnu slinu. Oni sa posilnia a...